V dňoch od 16. do 18. marca sa aj na našej škole uskutočnili písomné maturity. Stres, únava, nervozita, prebdené noci, ale aj nedočkavo sa odzrkadlili na správanie našich študentov. Tesne pred začatím písomných maturít sme sa ich opýtali na to, či sa vôbec niečo učili, na čo sa najviac tešia, alebo čoho sa naopak veľmi boja. Tak najviac sa bojím asi tej písomnej časti. Pripravovala som sa podľa mňa celkom dobre, tak uvidíme, dúfam, že to celkom všetko pekne vyjde, ako som chcela. Či sa bojím tej písomnej časti a ešte toho slohu. Na maturite som sa učila a najviac sa bojím asi cudzieho jazyka. Maturita je skúška zakončujúca stredoškolské vzdelanie v stredoeurópskych krajinách. V určitých obmenách je obvyklá v Česku, Rakúsku, Bosne a Hercegovine, Bulharsku, Chorvátsku, Maďarsku, Poľsku, Srbsku, Čiernej Hore, Slovinsku, Švajčiarsku a pravda, že na Slovensku. Vo štvrtok, keď už bolo po všetkom, nás zaujímalo, ako sa naši štvrtáci cítia a či sú spokojní s tým, čo napísali. Maturita prebehla v pohode, som nadmieru spokojná, lebo tie stresy, ktorých som sa bála, opadli po 5 minútach, ako nám rozdali testy. A teraz sa najviac teším na to, že budem môcť v kľude spať. Veríme, že napriek všetkému budú naši maturanti, ich rodičia, ale aj skúšajúci s výsledkom spokojní.